Veľmi nás teší, že videá, kde prinášame masáže alebo rôzne cviky na tvár, krk a dekolt, sa vám tak páčia, takže pokračujeme a dnes to bude téma, ktorá bude zameraná na vrásky, tzv. Stračie nôžky, a to sú tieto vrásky vo vonkajších kútikoch očí. Pri tejto masáži budete potrebovať určite zrkadlo, potom akýkoľvek váš obľúbený očný krém a rovnako čisté prsty a čistú celú tvár. Poďme na to. Ja som si už krém aplikovala a jemne vklepkala. Pokiaľ máte obľúbený napríklad takýto, ktorý má aj takýto chladivú hlavicu masážnu, tak môžete ho potom úplne na záver zapojiť a ukončiť s ním túto masáž. Ale teraz začneme tak, že si nastavíme zrkadlo, aby sme išli presne, a začneme tým, že si túto oblasť jemne roztiahneme a rozmasírujeme. Opätovne uvoľníme ramená a poďme spolu na to. Jemnými pohybmi budeme práve tú oblasť, kde sa tieto vrásky, tzv. Stračie nôžky, vytvárajú, jemnúčko vyrovnávať. Keďže robíme opätovne s očným okolím, tak všetky tieto ťahy musia byť vždy jemné, pretože tu je práve tá koža, ktorú máme najtenšia a tým pádom je najviac citlivá na akékoľvek podráždenie. Danú partiu, kde sa nachádzajú stračie nôžky, sme si rozmasírovali a teraz pôjdeme a povenujeme sa konkrétnym bodom v očnom okolí. Najskôr si zachytíme a zafixujeme čelo na oku, ktorému sa budeme venovať, a začneme prvým bodom. Ten je na začiatku obočia a jemne ho zamasírujeme. Nasleduje bod, ktorý je v najvyššom bode obočia. Následne koniec obočia. A potom prejdeme ešte na 2 body na spánku. A ten posledný končí až ako nám začínajú vlasy. Toto sú hlavné body, ktoré si môžete prejsť niekoľkokrát jemne, a na záver, pokiaľ si to prejdeme napríklad 5 až 10 krát, si môžeme potom urobiť takýto jemný ťah a vlastne všetky tie body prepojiť a premasírovať si to. Kompletne od začiatku až po koniec, a na spánku môžete opätovne ešte zatlačiť. Hornému viečku sme sa povenovali a teraz prejdeme na spodné. Najskôr začneme tým, že si opätovne nájdeme bod, a to je tento, ktorý je hneď pod kútikom vnútorným oka a ktorý rovnako rozmasírujeme, a následne jemne, ale s tlakom prejdeme a potiahneme až na koniec ku spánku. A opätovne. Rovnako aj toto môžete zopakovať minimálne 10 krát. A pokiaľ je potreba a pokožka je tu suchá, opäť doplňte krém. Spodné viečko sme si rozmasírovali a ešte mu doprajeme takú úľavu, a to konkrétne už len jemným poklepkávaním, a takto si prejdete vlastne celé spodné viečko. Je to naozaj veľmi jemné a príjemné. Na záver potom ešte vždycky použijem, väčšinou mám krémy, ktoré majú takúto hlavicu chladivú, a viem si ešte krásne rozmasírovať buď zvyšok krému, alebo si ho pridám a takýmto spôsobom si ešte doplním tú výživu do očného okolia. A rovnako, čo vám môžem odporúčiť, aktuálne sú veľmi trendy rôzne očné masky, vyslovene len na túto oblasť pod oko, pretože ja osobne mám veľký problém s tmavými kruhami, a ako náhle som začala do rutiny doplňať aj tieto masky, tak naozaj veľmi dobre pomáhajú a to očné okolie naozaj výborne vyživia, a potom už nehrozia tie opuchy, s ktorými sa rovnako trápime, popri tom, ako nám vznikajú tieto stračie nôžky. Túto masáž konkrétne na stračie nôžky môžete robiť aj s pomocou masiek. Aj tieto očné masky bývajú niekedy gélové alebo krémové. Je to rovnako výborné riešenie, lebo väčšinou sú s účinkami tým anti-age účinkom, ktorý potrebujeme, ktorý práve pomáha vyhľadiť tie vrásky. Takže určite zapojte do rutiny, či už ráno alebo večer, je to výborná vec, pokiaľ vás tieto vrásky úsmevu už trápia. A určite nám dolu napíšte pod video, či
zaberajú, ako sa vám páčia, alebo či používate len niektoré z nich, ale hlavne, ak chcete vidieť výsledky, musíte to robiť pravidelne. Ja vopred ďakujem za každý like, rovnako aj za zdieľanie, aj za odber nášmu YouTube kanálu Kamzakrásov.sk, kde vám pravidelne 2-krát do týždňa prinášame nové videá. No a rovnako sa vidíme aj u nás na Kamzakrásov.sk na webe, kde máte denne novinky, ktoré píšu moje kolegyne. Takže sa majte krásne, pozdravujeme vás s Kamzakrásov.